Tak po chvíľke pokoja, stretnutia s Elik zase, aj s Eliom, doktorkou Judith Mossmanovou a všetkým. A náhlym útokom kombajnu ľudia. Aj sme sa dostali zase do poriadnej frašky. Vítajte v Ravenholme, krásne to tu sedí. Krásny obrázok. Toto možno bude aj ako thumbnail alebo čo. Haló? Každopádne vítajte v 7. epizóde. Hafan mi chýbal už hneď. Ja stále pripomínam popisok u videa, je tam pár odporúčaných kanálov. Ak môžete, vyjadrite podporu. A poďme na to, sakra. Ravenholm, no, toto mestečko má takú istú históriu. No a nechodí sa tu z jednoduchého dôvodu. Nie je to tu bezpečné. Au. Aké ma tu netrafilo. Ja možno vyskúšam tú výzvu, že... prejsť to bez použitia normálnych zbraní. Nikdy som ten achievement nezískal. Takže používať len... Gravity gun, ale uvidíme. Ak to pôjde príliš ťažko, tak... uvidíme, zoberieme si teda jednu... Čau, chlape. Ak? Á, tu si. Tak, to je ono. Hahaj. Poďme na to. Gordon! OK, to by sme mali. Akože... teraz to vyzerá možno niekomu vtipné, ak to nepozná. Ono to ešte začne, nebojte. Aaaa! Bol to on! Vyplašená zombie. No, nebudeme míňať muníciu, samozrejme. Aj, ako sa máte, ľudia? Aj. To je niekedy... niekedy príjemné. Ty... čo si dovoluješ? No, toto bude to najväčšie problém. Dobre, teraz sa hlavne nedvihnúť. Hehehej. Okej. No poď! Skoč! Dobre. Treba si dávať pozor, toto je taká dvojsečná zbraň, tieto pasce. Ale keď ju zase máte v dispozícii, je to veselé. Nič sa nedeje. No poďte. Ja nemám na vás celý deň. Neviem, či prejdeme vlastne Ravenholm v jemnej časti. Ono je to dosť dlhá oblasť. Ja ale by som len rád videl ten achievement. Čo si o sebe myslíš? Akože je to dosť blbé bez zbrania. A viete, zase druhá stránka veci je. Ak tu ušetríme všetku tú muníciu... Hospodinov anjel pronásleduje! Okej. To by sme mali. Ak by bolo najho... Čo zase?! A ide ho zabiť týmto. Alebo zabilo hento len teraz. Ty jeden, ja som... ak som... Tak.
Ja som stratil. Tu je. Aha. Počkať, myslím, že takto sa dá pozerať niekedy dopredu a pozrieť, vidíte, do budúcnosti. No. Nie je to práve do budúc... Ej, hlapisťu, no títo mi nechýbali. No, ako ste pochopili, Ravenholm je plné zombíkov. Niekto tu... Šialený kňaz! Otec! Jasné. Ďakujem, otec Grigori. Čo sa tam schovávaš? Jaj. Ale chlapci. Toto bol veľmi blbý nápad ísť na túto výzvu. Na ten sprostý achievement. Nevadí. Tak. Predpokladám, že môžem spraviť toto. Beriem všetko okrem toho, čo chcem, že? Ajajajajajajaj. Počul som, oh my god. To neboj, chlapče, to je v poriadku. Chlapci! Vstávame! Vstávame! Poďme! Ja som tady! OK. Snáď mám čas. Oh. To som pokazil. Radšej to vypneme. Kým sa stane nejaká nehoda, ktorú nerad robím. OK. Tak. OK, no. OK, ja som teraz trošku zabudol, čo mám robiť. No. Kde je pokračovanie z tejto oblasti? Pardon, dobre, tak sa tu obzrieme. Ty ani nevstávaj. OK, takže tu vypneme toto. Jasne, tak toto je pokračovanie. Sténani, cože? OK, príjmem radšej trošku poškodenia. OK. OK, to nie je zombík. Dobre, dobre. OK. Dajte mi tú lekárničku. Dobre, ty poď preventívne ku mne. Kam zmizol ten barel? OK. Ne! Niečo som trafil! Pardon, že zničujem komentár, len nikdy som to neskúšal na ten Gravity Gun achievement. Vždy ma to omrzelo. Ale chcem to vyskúšať takto... Nech to vidíte.
Dobre. Len problém je, že sme len v prvej časti Ravenholmu. A ešte nezačala ani tá horšia časť. Trafil som obidvoch? Dobre. Jasné. Otec Grigory. Teraz sme si pristupnili tú pasáž, kde bol ten prúd, okej. Okej, okej, už sa trošku rozpamätám. A ono je to vlastne veľmi lineárne. Toto sú tzv. Čierny headcrabby, alebo ako sa to nazývajú, tí sú nebezpečnejší. Doslova nebezpečnejší. Bisťu, to podceňujem trošku. No, tu vidíte tú nevýhodu, keď jete iba s Gravity Gunom. Počkáť, vyskúšame toto. OK. To celkom dobre funguje, tak to vyskúšame. Chlapci, kde ste boli? Jasné, že ich netrafím! Háč po nich všetko! Dobre. Akože to... Tá pištoľ je dosť istejšia v tomto samozrejme, ale my sme v Ravenholme. Prečo sme si to nestiažili? OK, má... Dobre, radšej uložíme. Radšej uložiť a loadovať 500 krát, ako... Potom lutovať. Ty ideš so mňou. Čo ti to niekto nepovedal? Nedostal si správu? Wop. Hej! Done, brother. Make free use of my traps, but take care not to fall in them yourself. Ďakujem. Behind you. Dobrá streľba. Akože byť v Ravenholme má jednu výhodu. Myslím si, že túto dostaneme, že? Tú hračku. Počkať. No počkať, momentík. Sem sme mali ísť, akože stretnúť sa s ním vždy máte. Len otázne, kam teraz? Kam ďalej? Už to vidím. Akože... Ja to zopakujem, ja tú hru poznám, len... Hral som mu naozaj 2012 naposledy. Okej. Ha, bisťu. Uh-oh. Môžeš dojsť ku mne? Okej, akože toto nie je ľahké, ako som si myslel. Našťastie hráme iba na normálnu obťažnosť. Okej, je tu niečo? Aj tu sme boli. Poďte, poďte! Poďte, chalani! Dobre, tohto asi nestihneme. Počkaj, kde ste mi poslali... Kde ste mi poslali čepel? Mohol by si to aj pustiť dole! Okej. Stratil som zbraň. Jasné, či rovnáhodou keď ju... Tak. Tuto budeme istiť. Á, nie, bisťu. OK, mali by sme byť zatiaľ v bezpečí. Tu vidím lambdu. Nejaký spôsob... Ne, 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 na vás ešte nemusíme ísť.
Sakra, kam sa mi to pozmizlo? A... Dá sa tu vyskočiť? Ó, ozaj, to by mohlo ísť. Teoreticky by to mohlo ísť aj takto. Tak, vyskúšame. Jaj, jasné, vy aj takto ďal to máte ísť, len si to nevšimnete. Okej. O, mám to uložené, že? Ja potom ešte pôjdem po tú čepel, nebojte. Len teraz som si uvedomil, že som tu bez čepele. Okej. Každopádne máme tie zásoby odtiaľto. Dobre. Tak. Ej. Prvý bod programu, kde mám čepel? Výborne. Ne! Čiže to teoreticky by mala zostať tam dole? Tam hore. Sakra, kam sa vyparila? No, dúfam, že nájdem ďalšie. Ne, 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 ne. Uložiť. Pisťu bez tých zbraní. No, ale to sme mali ešte tu vyplašení... You have already met my congregation. Kongre... Áno, stretli sme vaše ovečky, padre. Veľmi milé. Ľudia, začínajú problémy. Sme v druhej časti Ravenholmu. Ajajajajajaj. Akože ja si pamätám, že mi to robilo pro... Prečo som to spravil? Dobre. Dobre, no, vy... Otec Grigory sa tam baví. Dobre, hostičo. Ej! Chlape! Ah, it is you, brother. I apologize. But no harm done. My bullets are the least of your concerns. No, ja som si vás tam dole... Čože? Ne! Asi som ho netrafil. Ja som ho určite netrafil! O-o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 . Né! Dobre. No, to som dopadol. Potrošku doprava. To je ono. Poď. Poď. Á! Tak, zostaň tu. To je manéver. O-o-o. Ale čudujem sa, že to nezabilo tých headcrabov. Chlape! Tak. Čo je, chlapáci? Ja mám ísť dole, alebo nemám ísť dole? Dole treba ísť, no. Ešte niekto? Vás dvoch tu nechcem. No, ty tu môžeš zostať. Viete čo, klamem, nemôžeš tu zostať, vráť sa! Au! Okej. Tam vidím ešte headcrabov, ktorí sa zabávajú. Čaute, chlapci! Au. Dobre, tak si to dáme znovu, pardon. Tak. To by sme mali trafiť. Tak.
Ľudia, čo robíte? Teda, ľudia, headcrabby! Vyčistili sme to. Ó, lekárnička, ďakujem. No aj da Ravenholm, toto je. Aj, gravitačka. Oh. To vozidlo na niečo bude, že? Haľo? Haľo? Tu nič nie je, že? Oh-oh. Okay. Although they call me crazy, I care not, for thou art my helper, my strength, and my strength. Okay, v poriadku, otče. Poď sem. A ešte, že sú takí poslušní. Čo sa stane? Ty rozumný, on sem nejde. Ne. Chlape, ušetrím ti to. Tak, zažobná kocka. No, za chvíľku dojde na týchto. To sa tešte. Pardon, toto je sústredenie na... Jaj, vlastne dáme si NEDÁME SI SEKUNDIČKU PAUZU! Dobre, teraz môžeme dať sekundičku pauzu. Ja sa potrebujem napiť. Myslím si, že sme už v polovici v Ravenholmu. Približne. No, ešte musia dať také tie malé problémy. To čo skoro pochopíte. Ale že by sme to dali celé v jednej epizóde. Ale no tak! Bysťu. Dajte mi niečo. Jeden headcrab bude po mne. Nejdeš po mne? O. Nestačí ti stôl? Výhodná ponuka z Ikei. Bysťu. Ešte. Zase mi zobrali. Zničte ten stôl. Všetko do teba napálim, všetko! Tyjo, to má tvrdý chrbát. No dobre, veď som si myslel, že už by stačilo. Na ceste mi zobrali moju obľúbenú zbraň. Tretie nahrávanie. Okej, tretie nahrávanie. Už sa tam blížime, ľudia. Zatiaľ ani náboj nebol vystrelený, to je veselé. Okej. A bysťu! A sme tu, ľudia. Ne. Ne? Okej. O-o. Plechovka! To som nejako nedomyslel. Toto som už duplom nedomyslel. Okej, nahráva sa. Okej, potrebujeme solidnú zbraň. Solidnú zbraň, nečakať tu. Ty, daj pokoj. Čo zase? Jeda, dajte pokoj, headcrabby. Odkiaľ? Vy... Malý! Bysťu! To fakt bez tých zbraní. O-ou. Okej, prebehnem. No tu nič nie je. Otec Grigory. Dajte to sem. Okej.
No už sme v tej horšej časti Ravenholmu, to je jasné. Počkaj, odtiaľ to sme prišli. Kam treba ísť, kam treba ísť? Dobre, na strechu. Aj keď neviem, či to je dobrý nápad pri týchto zombíkoch, ale dobre. Ale padajte škatule! Jaj, že som mal tento blbý nápad urobiť to trošku zaujímavé a ísť iba s gravity gunom. Padaj aj ty. Dobre. To už je po ňom. Niekedy to fakt nespoznáte. Tio, lekárničky sú takto pri nich zafixované. Ale akože pekné, ako Valve na to myslelo, že vám tu dá kopec hračiek. Zdravím, otče Grigory. Closer. You've stirred up hell, man after my own heart. Uh-oh. I have a more suitable gun for you. Ale prepáčte, otče, ja ju nemôžem používať. Ja nemôžem používať brokovnicu, aj keď je veľmi sexy. Hush. They come. There is no rest in Ravenhorn. Move on and I will meet otče! OK, ľudia, bežíme! Tio! Krabica je dobrá na nich. No a to začalo to najhoršie, čo sa môže stať v Rave... Oh-oh. Horšie je, že nemám žiadnu zbraň. Ne! Si robíte srandu. Poďte do keľu. OK. To by sme mali prvú ťažkú pasáž za nami. Teraz oni tu budú liezť a všetko. Ajda, ne. Dobre. Lokalizovať zbraň. Alebo rovno prebehnú na druhú stranu, aj to je riešenie. O nie. OK, bežíme, ľudia! Nejde o to ich všetkých poraziť. Chlape! Chlape! Ono to zafarbí! Chlape, nemusíš ma dostávať, OK. Né! Toto nemôžeme spraviť. Aj da... Oh, počkať. Tak poď! Čože? Nie headcrabby. Nie headcrabby. Sem hore. Do prdele. Tadiaľto! Oh-oh! Prečo len tá brokovni... Dobre, urobíme ešte jedno kolečko. Ty prestaň!
Tio, to sú... Čo? Sakra s tým. Ale choďte do bysťu, o! Au. No to vidíte, šialený beh. Top kelu. Ja trafím všetko možné, ale nie to, čo chcem. O, ne! Konečne som to spravil, čo som chcel a nemôžem. Dobre. Dobre. To by sme mali. Možno vám to pripadá ako nejaký chaos, ale ono to nie je chaos. Ja vám garantujem, že v tom je veľmi dobre premyslený útočný plán. Dobre, v tom to nebol dobre premyslený plán. Tak. Trošku vás tu obideme. Ty po mne neútoč. Tak, hore. Hore. Dobre. Tak. Tak, vás sa zbavíme. Tak. No dobre, teraz je otázka. Ja som tam mal niečo aktivovať, že? OK. Nie, nič som tu nemal aktivovať, našťastie. Ja, jasné, my sme v tej časti Ravenholmu, ktorú si menej pamätám už. A vždy tu robím statky z metky. Som si myslel, že to zvládneme dokonca. Dobre. Budeme sa uhýbať vľavo aj vpravo. Kým tu nie sú tí rýchli? Tu niečo musí... Robíš srandu. A máme 96 života, mne to stačí. No niekam to... Zatvor to! OK, ľudia. Som trotl. Som trotl. Som maximálny trotl, veď to nevidím pred svojim vlastným ksichtom. Ale, klídek, headcrab. Tam by sme už mali vyliesť bez problémov. Ja som vedel, že tam niečo je, len som blbec. Som blbec, alebo čo? Ale pokračujeme. Op. Dobre, som tu. Čo ďalej? Nemám cirkulárku, nemám nič. Oh-oh. Jaj. Ja som tu trošku bežal dookola a zabudol som, že to mám priamo pod nosom. Ne? Ne? Les hore! Ďakujem, otec! Poďte sem! No? No? Otec. Škoda, že si môžem zobrať len jednu. Ja sa to pokúsim dohrať v tejto epizóde. Keby, že mám buch. Ja som si ale tú páku nevšimol, to ma rozčuluje. Čo to po mne hádžeš?
Upokojte sa tam dole. Nájomníci. Čo, to je headcrab ešte? O, trafil som dvoch headcrabov. Haľo? No vy nejako dlho horíte. Blbá páka. Fakt niekedy pod nosom... Môže ma to tu všetko zasekať. Dobre, ďalšie nahrávanie. OK. Čo to zase bolo? Uložiť? Dobre, kadiaľ treba ísť? Tu rebrík. Áááá! Dobre, počkať. Treba ísť sem. Treba ísť sem. Čo je potom tu? Ale no tak... Jedáte tu rebríky. Čo je tu? Nič také dôležité. Nič také dôležité tam nebolo, ľudia. Sakra... Ja zabudám na tú cestu! Rýchlo! Haľo? Sú tu miláčkovia. A! Ah! Kostol! Už tam budeme. On má v sebe headcraba! Toto čo je? Čo po mne tak skáčeš? Takže by sem niekde... Si robíte srandu. Torijaj, toto ma vie naštvať. Mňa si nevšímaj. To by malo byť ono. Pelu, zatvorte dvere. OK. Granátiky, granátiky. Už by sme mali byť tu, či? Áno, sme tu. At last, I will send the cart for you, brother. It will be but a moment. Ja ti dám trpezlivosť. Toto bude najhoršie. No. Dobre. Takže, mám len jednu brúsku, ktorá tu asi pôvodne ani nemá byť. Okej. No, už tú brúsku ani nemám. OK, budem ukladať, čo sa bude dať. Ups. No, snažím sa to nejako nasmerovať, ľudia, aby ste chápali, aby mi tá brúska zostala. Tak. Jedného. Tak. Ha! Maj sa! Už idú dvaja naraz, čo? OK. No poď! Tokelu! Už ide? Pomalšie by to nešlo, otče! Strácate tu veriacich! Ty vole, ono... To čo ide, to ako pomaly ide, ja som aj na to za... Ah! No dobre, beriem späť, chvíľku to len trvá, kým sa to rozštartuje. Ah!
Vydrž to, Gordon! Už tam budeme! Rýchlo! Tak poďte! Zvládol som to! Poďme! Sem už neskočíš! Sme v svetostánku! Diable, nejdeš sem! OK. Greetings, brother. And so we meet at last. You are to be commended for avoiding my traps. Ah, yeah. The work of a man who once had too much time on his hands and now finds time for nothing but the work of salvation. I suspect you have little wish to remain in Ravenholm, so I will show you to the mines. As for me, okay. A shepherd must tend to his flock, especially when they have grown unruly. Tomu verím. Dobre, poďme. Follow me, brother, and tread lightly, for this is hallowed ground. Okay. Takže tu ešte chvíľku budeme. Dáme to až do konca Ravenholmu, ľudia. To je ikonická časť. Ja to nejako budem musieť zostrihať, ty vole, ja som si dal. Kebyže môžem používať zbranie, tak je to úplne bez problémov. Ale povedzme, že tá munícia sa bude hodiť. Toto bolo prebehovanie. Dobre, otče, ako je to ďaleko? Pozrite na nich. Ty do... On ho one-shotol! OK, ja to nechám na neho, ak to pôjde. Prepáčte, otče, ja som trošku handicapovaný mojou vlastnou blbosťou! Môžeme ísť, prosím. Kostol. Už tam budeme. Počkaj, my vlastne nejdeme do kostola, že? OK, tu na mňa mysleli, kebyže stratím. Posvetná pôda, otče! Mier na hlavu. Ale strieľajte, otče, máte brokovnicu! Daj ona! Hej, povie mi, že strieľajte na hlavu. To si... Tak. Ja to vybavím, otče. Tyjo, teraz to skoro trafilo od otca Grigoryho. Padre! Nebojte, ste v bezpečí so mňou, no ani nie. OK. Tak, trošičku dáme. To je ono. Oh. To je ono. Tak. A vy tu majte exkluzívne prekvapenie. Padre, ja by som tam nešiel. Aj fyzika v tejto hre. Jo, pekné robí celkom toto. Ja osobne nemám rád príliš cintoríny. Tak. Padaj. Upsik. Som trošku... Padre, nechcem byť drzý, ale nejako nás obklúčujú. OK. Tak tu si, ty čierny. Čo sa deje? Ja len chcem svoju pílu, pardon. OK. Rest my child. Dobre, otče. Kde bol ten headcrab? Ja som ťa tam videl. Otče, kam ideme? Dobre, ja sa postaram ešte o teba, nechcem žiadne problémy. Otče, a čo vy? Farewell, brother.
No tak. Here I deliver you to a darker place. May the light of lights illuminate your path. Uh-oh. Look to your own salvation. Otče! Padre! Kde si myslíte, že tam kempuje? Otče! Veľa šťastia, otče! Ďakujem! Tyjo, to je previd! Ten zomrie tak, ako on chce a nikto mu to nikto mu nepovie, ako má zomierať. Okej. Okej. Pokiaľ musím používať tie... Aj, da bisťu. No dobre. Musíme to tu zoskákať. Eli sa už možno dozvedel, že... nás poslala... Alyx cez Ravenholm. Alebo možno... Ne, vy malý previť, ja vás tam vidím. Okej, vidím lekárničky. Okej. No počkať, my sme ešte teoreticky v časti Ravenholm, že? Ja to si teraz nie som istý, či už môžem prestať. Ja... Aj, bysťu! Tak toto čo je? Dobre, takže vyzerá to, že tam je cesta ďalej. Dobre. Začneme... týmto. Hej! Ty, ako ten headcrab. Dobre. Pár z nich sme trafili. Ďalší dvaja. Okej. Ďalší dvaja. Ako sa tam dostanem? Dobre. Môžu síce skákať, ale to mi nevadí. No dobre. A pisťu. Dobre, prebehneme to. Poď, Gordon! Okej. No, to sa dvakrát nepodarilo. Jeda blbý kyslík. Prečo je to nad... na rovnakom metri? Okej. Kam smerujem? No, ty ma nebudeš dvíjať, hore. Oh. Počkať. No ja som si to tu uložil, samozrejme, ľudia. Au! No je bysťu. Ja som bol. Tam sú akurát zásoby, že? Bysťu. Okej. Pardon, ľudia. Moja chyba, ja že čo tam zase vymýšľam. To poteší. Poď dole! Ďakujem! Okej. Hahahaha! No poďte, chlapci! Ja som tady! No poďte! To je ona! Počkať. To by sme mali. Ha
Môžeš rýchlo dojsť aj hore, prosím? Dobre. Ďakujem ti, vozík. Ešte nejaká vyplašená zombie. No. Robíš srandu. Dobre, ja tu ešte na teba teda počkám. No poď. Ja sa tu schovám, zakempím. Haha. Tyjo. Dobre. Ó! Ľudia! Svetlo! Svetlo! Áááá! Mám ten achievement! Mám ho! Zombie chopa! Len mám pocit, že tam boli nejaké zásoby, že? Od boja. Ja počkať, čo som ja blbec? Veď už môžem! Sladká sloboda. A je tu niečo. Ale myslím, že tam boli nejaké tie lampy. Neverím, že tam neboli. Každopádne... Tuto ukončíme na teraz. Čo zase? Odkiaľ sa berete? Alebo ja som ho nezabil? Je to možné. Tuto ukončíme, je to dlhšia epizóda. Budem musieť trošku strihať nejaké pasáže, kde som bol trotl a podobne. Takže snad to nejako zostriam do tých 40 alebo maximálne 50 minút. Každopádne ďakujem za pozretie, to bol celý Ravenholm, ľudia. Chcel som to dať v jednom ťahu, lebo je to taká trošku ikonická pasáž tejto hry, taký horor nádych. A hlavne, keď môžete požívať iba Gravity Gun, tak je to ešte horšie. Každopádne vítajte na vlakových kolajách. Čo tu presne bude? Akože máme sa stať na pobrežie, to sme počuli od Eliya. A nevieme, kde je Alyx. Sme v podstate zase sami. Možno je odpor už rozmetaný, čo my vieme. Hej. Takže majte sa, ďakujem za pozretie. Dajte like a komentár k videu. Choďte aj do popisu videa k odporúčaným kanálom a k partnerskému kanálu GameMan.cz. Je tam aj Juhraj, ktorý túto sériu navrhol spolu s jedným ďalším človekom. A na budúce budeme pokračovať. Ravenholm, pokoril som ťa po tých rokoch. Haha! Ďakujem, gameri, prajem príjemný deň, príjemné hranie, užívajte si života, majte sa!